Po 30-ke mužské telo začína meniť pravidlá. Regenerácia sa spomaluje, energia kolíše, objaví sa tzv. Pivné brucho, rednutie vlasov a únava. Tieto drobné signály už netreba prehliadať. Svalová hmota sa postupne znižuje, preto je dôležité pravidelne cvičiť a jesť kvalitné bielkoviny. Nízke hladiny testosterónu ovplyvňujú výkon, energiu a regeneráciu. Preto dostatočný spánok a vyvážená strava sú v tomto prípade riešením. Metabolizmus sa spomaluje, telo horšie spracováva cukry a rovnaké jedlo vedie k vyšším výkyvom inzulínu. Výsledok? Ľahšie ukladanie tuku a menej energie počas dňa. Znižuje sa aj efektivita mitochondrií, buniek, ktoré vyrábajú energiu. Preto rovnaký tréning stojí viac síl a regenerácia trvá dlhšie. Po 30-ke už nejde o výkon za každú cenu, ale o udržateľnú rovnováhu medzi telom a energiou. Prehľadová štúdia z Reproductive Biology and Endocrinology uvádza, že hladina testosterónu u mužov postupne klesá s pribúdajúcim vekom už od približne 35 rokov. Tento pokles ovplyvňuje metabolizmus, náladu, imunitu aj telesné funkcie. Telo ti dáva jasné náznaky. Nastal čas, aby si ho začal počúvať. Zaujíma ma, čo je pre teba najväčšou výzvou po 30-ke. Daj mi vedieť v komentári.